Ahoj, vítej na kanáli Flying Emotions a dneska tu mám pre vás trošičku iné videjko po dlhšej dobe, ako ste u nás na kanáli zvyknutí. A týmto videjkom som sa inšpiroval od kanálu Aňaňas, ktorý máte v popisku videa, ktorý natočil takéto podobné videjko, volá sa to, že skúšam divné aplikácie, takže jej kanál budete mať v popise videa. Ja som chcel vyskúšať niečo podobné, takže sa nehnevajte, toto je hlavne prevažný parkourový kanál, freerun kanál, ale chcel som vyskúšať niečo takéto. Tak som si našiel nejaké aplikácie, ktoré fakt vyzerali divne a som zvedavý, či budú fungovať. Takže ja tu mám mobil, trošičku mám rozbitý displej, ale to vôbec nevadí. A môžeme ísť na to, ja som zvedavý, že či tie aplikácie budú fungovať, keď tak si ich môžete potom aj vy vyskúšať. A ona tam skúšala v tom videjku, že hologram na mobil, vieš, taký, že čo ti má hologram, máš aplikáciu a má ti to, čakaj, ja ti to ukážem bližšie, čakaj, má ti, toto som našiel inú aplikáciu, ako ona mala. Ona tam mala nejakú kostru a ona ti mala akože na mobile takto svieti hore, vieš, ako hologram. Ja som si našiel nejakú holografickú klávesnicu, že ona keď budeš písať, tak ona by ti mala vystúpiť z toho mobilu, akože pustil som tú aplikáciu, jo. A vyzerá to nejako takto, takže mám pocit, že nejaký hologram tam asi není, že? Takže táto aplikácia asi nefunguje, no ako má, ale tak nevadí, no tak ako pohodka, to je jedna aplikácia, ideme na ďalšie, možno bude ďalšia fungovať. Ďalšia aplikácia, volá to, že Hypnotizer. Malo by vás to zhypnotizovať podľa názvu a všetkých tých informácií o tej aplikácii. Takže som zvedavý, či ma to bude zhypnotizovať, ja to tu pustím. A ako ukazuje tam toto, neviem, či to je dobre vidieť teraz, potom vám to ukážem bližšie. A máte sa na to pozerať pár sekúnd, no by na to malo zhypnotizovať. Mám pocit, že to nefunguje. Skúsim si hypnotizovať teba. Tá aplikácia vyzerá zblízka takáto. Ako mám pocit, že hypnotizuje vás to? Ja mám pocit, že to je ďalšia nefunkčná aplikácia, ale to nevadí, skúsime ešte ďalšie. Potom som našiel takú aplikáciu, ktorá by vás mohla, keby fungovala, tak by to mohlo byť super. Ono je to, že shake to charge battery. Tras a nabí baterku. No tak ukáž. Počkaj. Mám tu takúto baterku, asi to není u vás vidieť, ale keď traseš, tak ono by ti to malo nabíjať mobil. Mám 66%, jo? Trase. Počkaj. A battery full, jo? Ale asi mi to nenabilo nič, no. Však, aha, ukážem vám to zblízka, jo? Toto, a ja skúsim triasť. A pozri sa, ono sa ti nabíja baterka. Chápeš to? Ako ja chápem, že to nebude fungovať, ja nie som debil. Ale keď oni... Ja to chcem vyskúšať, pretože oni to píšu v názvu tej aplikácii, že traste a nabije sa vám baterka. Ako... pohodka. Potom tu máme aplikáciu, ktorá sa volá, že Virtual alebo Fan. Ako ventilátor, že by malo by vám to z mobilu vás tu fúkať. Vieš, fúkať by vás to malo. Ty si... takže... máš to tak, pustím tú aplikáciu, hneď to bude. A máš tu takýto ventilátor, asi to nevidíte, alebo ja neviem ako. A pustíš si a skúsime nám rýchlosť 1. Zatiaľ nič necítim. Pohodka. Skúsime rýchlosť 2 a sú tu 3 rýchlosti. Kámo, toto v lete by mi asi nepomohlo. Ako ale... môžem vám to ukázať ešte aj vy, aby ste to videli. Vyzerá tá aplikácia nejako takto. Tu si môžete aj rýchlosť 2, za to rýchlejšie začne točiť. Proste kravina. Ale ako, keď to píšu v názve, že vám to má, že vás to má ochladiť, tak why not, že? A potom tu mám ďalšiu aplikáciu, ktorá by mohla fungovať. Volá sa to, že Transparent Screen. Ono je to o tom, že vy váš foťák bude ako na miesto pozadia, bude tam váš foťák stále, takže by ste mali mať priehľadné pozadie, chápeš? Tak ideme to vyskúšať. Ako funguje to, jo? Ale na tej fotke to vyzeralo tak pekne, viete? Ako máte pozadie a máte tam nič, chápeš? Ja vám to ukážem zblízka. To akože... táto aplikácia akože funguje, jo? Ale neviem, či by ste to chceli využívať, toto je to také nepríjemné celkom.
Veď sami posúďte, či by ste toto chceli mať na mobile. Je to také... Nie je tam dobre vidieť tie aplikácie, akurát máte z mobilu hento priehľadný displej a žere vám to baterku. A mám tu poslednú aplikáciu, volá sa to, že Useless Button, nepoužiteľné tlačítko. Je to iba také tlačítko, ktoré stlačíte a ono to nič nerobí. Chápeš? Stlačaš tlačítko, ono to nič nerobí. Iba tak, proste, Useless Button, nič. Chápeš to? Na čo je takáto aplikácia? Joj, takže ďakujem, že ste si toto videjko pozreli. Inšpiráciu som zabral od kanálu Anenrad, ktorý máte v popisku videa. Určite tam mrknite, má tam rôzne ďalšie aplikácie, skúša tam nejaké lifehacky, také divnejšie ako napríklad tieto aplikácie. Určite tam mrknite, hoďte jej tam odber, like na videjko dajte sem. A ak si tu nový, môžeš prihlásiť ešte odber na kanál. Ďakujem, že ste toto videjko pozreli až sem a majte sa a čau!